Dostal si podmienku za drogy? Dobrá správa. Teraz si vypočuj tú horšiu. Podmienka je najčastejšia sankcia za drogové trestné činy. Prečo? Lebo súdy ju poznajú najlepšie. Ale to ešte neznamená, že je pre tvoj prípad tá najvhodnejšia. Možno ju uložiť, ak by súd inak ukladal trest odňatia slobody až do 4 rokov. Ale výkon podmienečne odloží. Skúšobná doba je 1 až 5 rokov. Čo to pokrýva? Pestovanie, držbu pre vlastnú potrebu do väčšieho množstva alebo drobné dílerstvo. Takmer každý bežný prípad. Výhoda? Súd môže zohľadniť záruku, napríklad od nášho občianskeho združenia, o ktorej sme robili osobitné video. Vďaka tomu môže trest znížiť tak, aby bol podmienečne odložiteľný. Ak treba, môže tiež uložiť probačný dohľad alebo primerané obmedzenia či povinnosti. Pozor, podmienka nie je zadarmo. Ak počas skúšobnej doby spáchaš čokoľvek protiprávne, vrátane priestupku, súd spravidla nariadi výkon pôvodného trestu odňatia slobody. Riadny život v skúšobnej dobe nie je iba rada, je to nutný predpoklad. Ďalšia nevýhoda, počas celej skúšobnej doby si v registri trestov. A keď sa osvedčíš, treba ešte aktívne požiadať o výmaz. Znie to jednoducho, keď vieš ako na to. Naše hodnotenie, vhodná sankcia pri závažnejších drogových prípadoch. Pri malých množstvách však existujú lepšie alternatívy a pomôcť ti s nimi môže práve Rasta Mama.